Zdravím vás všetkých pri videu. Ako vidíte, mám veľa pohárov a strašne veľa, ale 0 gemov. A kúkni, že sa panáčikov má. Áno, prvýkrát stočím, no tak. Chceli by som, ale ste mi dali jeden obrek. Dobre, takže teraz sa nebudeme okecávať, hej? Budeme hrať ja a Danko, budeme sa striedať, budeme hrať futbal, ale chceme, aby ste na toto video dali aspoň jeden odber. Sme začiatočníky. Ak by ste nevedeli náš kanál podporujeme Ježiška, takže ak chceme, aby bol 13, Pán Boh pri nás, takže náš kanál je Ježiško, buď pri nás. Takže ak chcete klub, vytvoríme, ale nemáme coiny. Vytvoríme klub, ktorý sa bude volať Danielik. A to bude veľmi dôležité, takže my ideme hneď tam. Ak sa na náš klub pripojíte, budete frajeri. To je ako Dodo Army. Tak my s Danielom budeme mať Gustav Adamovi. Daniel a Gustav Army. S tvrdým I, hej? Skúsime sa to vyhrať. Prečo srdím I? Zo mňa si robí srandu. Lebo. A tak dobre. Môžeš tvrdým I. Poď. Ty si frajer. Joj. Poď, Rose. Poď. No, dobre. Musíme sa asi zmierniť, že nám čoskoro dajú headshot. Headshoty, jaj. Opravdujem sa, že sme takíto, že úplne že hrozní youtuberi, ale viem, že sme hrozní, ale sme zatiaľ len začiatočníci a chápete začiatočníkov. Možno aj vy, keď ste boli youtuberi, tak hneď na prvý to nešlo, že na prvýkrát to nešlo, mali si stres a takéto, tak prosím, nevysmievajte sa nám. Proste na budúci to možno bude lepšie, nikdy nevieš, koľko dosiahneš toho a tak. Ale ako vidíte, tak možno im dáme gól, máme šancu. Možno, ak chcete nové hry, napíšte do komentáru. Máme ich množstvo a môžeme si zahrať kľudne headball. Ak by ste chceli, tak nám napíšte nick. Ak sa tam voláte, čo máte dole tú sokaličku, tak tam máte, ak sa voláte. Napíšte nám to do komentára a možno si zahráme s vami. Čož bude cool. Ako so začiatočníkom si zahrať. V headballe sme celkom dobrí, ale nechcem sa povyšovať. Nahraj. Takže... napíšte do komentáru. Ty môžeš strieľať 6 bloky, vieš o tom. Vlastne napíšte do komentáru, koho máte radšej, Ronalda alebo Messiho. Za mňa Ronaldo. Za mňa Messi. To je moje, ja si idem po mojom. Pekný motiv. Poď. O nie, musíš ich na jackshot. Stačí jeden gól za tento polčas a bude to. Zabi. Oj, poď. Yes! Pekný. Dobre, a teraz počkajte. Koľko sme získali? 8 pohárikov. To nie je na škodu. Dobre, dáme si tu možno ľahkého teammate, ale všetci hrajú. Čoskoro budeme mať money. Šetríme si na nového panenčíka Draka, legendárku. Čiže už je koľko? 38. Dobre, teraz vám dávam Daniela, ktorý ide hneď hrať. Zdravím vás všetkých, ja som Daniel a Gustav. Vieš, ako sa volá z Dochovci, má taký on má 14 000. Viete, my teraz hráme na Danovom, lebo ja mám vybitý tablet, tak nemáme ako hrať. Tak, no, lebo mám vybitý tablet. Ja mám 14 000 pohárov, hej, to dohráme cez bratov. Ja vám potom ukážem, dobre lidičky, prosím vás. Len ja som v poslednej dobe veľa prehrával, tak. Hej. Aj neviem, to im poviem, že si prehrával. A tam ti to ukáže. 14 000 som získal nedávno, pred týždňom. Pred 3 dňami.
Schválne napíšte do komentáru, koľko ste mali Primeom. Ja som mal 4. Dokopy 5. Mal si 5 Prime. 5 som mal. O nie, daj, mám headshot. Mám nedáte headshot. Áno, ak si myslíte, že ja som tak lepší, dajte mi like, prosím vás. A bratovi, ak je lepší, dajte mu prosím vás odber. Je Guštík? Je. Je, pojí! Tak ja som nahral, čo? Hej. Dávam lajky, lebo si toto sporíme. Tam máte nový update o sezónu, cez ktorú musíte dávať lajky a budete mať 5 legendárok. Áno, 5 legendárok. Za uplatí! Áno, ale nesmiete za to. A má som ísť hore vyššie. A nevadí. Načej. Nie. Napoj sa, Danko. Joj. Skoro som ho zabil. Vyzerujeme za overtime a potom bude výhra. A modlím sa, ale sme to boli my. Počuj, približ sa a potom mi daj ultim. Ešte chvíľku. Teraz. No ber. Vykopni. Ja pojí. Počka. Áno, 10 kg, dobre. A chcel by som vám ešte dodať, v kuchniči sa mám spajka. A ešte levely som vám zabudol povedať. Vidíte, levely mám dosť. Ja som taký špatný. A ešte Guštíka. Tu zdochol si. Máš 14 000. A tuto vám to ukážeme. V profile tuto prehrával, ale tu máš 14 000 pohárov. Čiže čo som ja, prehrával som, ale zbytočne, keď tu mám 14 000 stále, tak. Teraz je čas vám dávam na mňa. Guštíka. Viete čo? Tentokrát musíme prestať. Nehráme tak. Prosím vás, dávam si toto na 2. Dobre, choď. A ja sa s vami lúčim, pekný deň vám prajem a za tým čus.